Mali ste niekedy pocit, že si svoju prácu nezaslúžite alebo že nie ste dosť dobrí na to, aby ste boli na pozícii, na ktorej ste? Nie ste v tom sami. Tieto pocity pochybností sa často označujú ako imposter syndrom, teda syndrom podvodníka. Tento psychologický jav sa môže prejavovať odmietaním pochvaly alebo pozitívnej spätnej väzby a nepriaznivým porovnávaním sa s ostatnými. Najúčinnejšie stratégie na zvládnutie syndromu podvodníka je rozpoznať a pomenovať svoje pocity, prijať svoju nedokonalosť a celkovo praktizovať súcit so sebou samým. Je to tak, ja si myslím, že špeciálne v práci by sme mali byť samými sebou. Že my sa veľakrát chceme zapáčiť ostatným a hráme tie role v tej práci a jeden je súslužný, ďalší je. Nie, buď sám za seba. Mne sa páčil taký prípad chlapíka, ktorý rád pil a bol v robote a sa rekel, čo to budem tajiť a toto. Tak normálne si popí, alebo on pracovné doby. A tak pri ňom zaspiavil šéf a mu hovorí, prepáčte, ale vy nemôžete piť, keď pracujete. A on tak sa ten hovorí, ale ja nepracujem. A tak sa zasmiali obidvaja, ten šéf odišiel a tak asi po hodinke išiel jeho druhý kolega z kancelárie od šéfa, s takým zastavím hovorí, inak už môžeš piť až do večera úplne v pohode. A on že, získal som si ho svojim humorom, čo? A on hovorí, ne, myslím, že už tu nerobíš. Ja zase sa priznám, že klamala by som, keby som povedala, že ma neteší, keď ma niekto chváli. No, je to ľudské. S mojimi piatimi kamarátkami nedávno som sa dala vyfotiť a kamarát, ktorý sa díval na tú fotku, povedal, to je úžasné, ty tak výborne vyzeráš, skvele, ty si taká fotogenická. Ja som sa potešila a hovorím, dívaš sa tam na tú prvú, hej? A on povedal, nie, na tú tretiu. Tak to si potom nebola ty. Ale človek má mať takú sebareflexiu a má si sám priznať, že nie je dokonalý a že sa mýli, alebo že si nezaslúži to, čo všetko dostáva. No napríklad aj tu od seba začínam, tak ja sa tu vyjadrujem k veciam s takým širokým spektrom, že tomu ani nemôžem rozumieť, ale vyjadrujem sa, áno, ešte to aj zosmiešňovať sa snažím a dokonca na rozdiel od vás, povedzme, mňa za to aj platia. Ja len, aby som vysvetlil, aby tu nevzniklo nedorozumenie, že Milan je platený a my sme všetci platení, len na Milana ešte dostávame špeciálne eurofondy. Mňa by zaujímalo, jak sa praktizuje súcit so sebou samým, že sa ráno pozriem do zrkadla a poviem si, akože, no, robíš všetko na hovno, ale jesť ti dám. Ale ja neviem, ja by som opatrne s týmito radami, lebo vždycky, keď mám naozaj súcit so sebou samým, tak si tak veľmi pekne odpočinem a potom nemám čo fakturovať. To je veľmi nebezpečné. No. A ešte bol, akože v tejto súvislosti, jeden tragický prípad bol, stal sa s týmto syndromom. Jeden pán si tak sadal na vrbu pri jazere a na stužky lákal dievčatá a prišla po ňoho polícia, vtedy on sa zlákol a skočil do toho jazera, ponoril sa a on nevedel plávať a sa utopil. On mal totižto syndrom vodníka. S tým zrkadlom sa nemôžem ubrániť. Už asi poznáte ten vtip, ale je nádherný židovský vtip, ako pani Kónová. Ráno ide k zrkadlu, áno. A teraz taká pokrčená z toho vankúša, otlačenú tu má tú natáčku. Večer sa neodlíčila, tak celá taká vymachlená. Pozerá do toho zrkadla a hovorí tak, toto ti Kón prajem. Ja som sa tiež teda tak nad sebou zamyslela pri tejto téme, podobne ako Milan. Ja si myslím, že ja si svoju pozíciu v sedmičke tak zaslúžim celkom, si myslím. Čo kúkáš? Ale na ňu sa pozerám, lebo viete, prečo to hovorím? Lebo ja si to naozaj tak trošku myslím, že pre Boha po tých rokoch a minule sa s nimi lúčim samo, ty a ešte aj Mišo Satmári na parkovisku a
tak mi bolo dobre s nimi, tak im hovorím, chlapci, no tak fajne bolo, tak o týždeň sa uvidíme. A tento povie, aj s tebou. Potom mi tak prišlo, potom videl, že som zbledla, tak začal tam hovoriť, že zo srandy to povedala takéto. Pasieš po mojom mieste, ja viem. Eňa, musím ale niečo povedať, tak ako dneska máš výnimočne krásny hlas. No. Ale ja som len chcel povedať, lebo ty si tak zvážne začala, že myslím, že myslím, že si tú pozíciu akože ty si daj obhajím. Pozor, čo povieš teraz. A ja som si vravil, že ja viem, že tu máme žartovať, ale až tak ani. Akože. Ja si myslím, že ty by si tu stačila aj sama. No tak sa... A však žartujme to... ďalej, Olinka, výborný vyzeráš. Nežartujme. Nemôžeme už žartovať ďalej, lebo už končíme. Náš čas dnes vypršal. Takže ja sa chcem v tejto chvíli rozlúčiť a poďakovať vám, aj prítomným, teda aj televíznym divákom. A budete nás vidieť a počuť, to chcem teda zdôrazniť, až o 3 týždne. Lebo teraz po dvakrát bude asi takto vychádzať nejaký štátny sviatok. Takže nebudeme vysielať a budete to nás bude vidieť. To bude kopec srandy. To bude kopec srandy väčšej. Teda o tie 3 týždne. No a vidieť a počuť budete aj mňa, Tomáš. A ja tu budem. Majte sa dobre.